Ahojte, volám sa Marian Klej, žijem dlhé roky na východnom Slovensku, kde najväčšie osady je Jarobnice. On sa oddelil, to je od Dyny. Manu Rat, yo. Funky Skills. Bolero ma amen, adagi me zamen giava. Savore, romale, savore, chavale, amare. Juga chayana, brigadi kili pesos gelena. Romano Funky, Romano Stilos, yeah yeah. Amen, roma amen, adagi. Tak sú tu Romovia, Romano Funky, Romano Stilos, yeah yeah. Takže, ďakujem všetkým, čo ma podporujete v účasť Britney Got Talent. Veľmi si to vážim, bez vašej pomoci by som sa odtiaľto nikdy nedostal a ešte chcem sa poďakovať. A tu sa volajú Štefan Ponga a Norbert Milanský. Veľmi si to vážim, že mám takú podporu od nich. Bez nimi by som sa neviditeľný nikdy. A veľmi si to cením od nich, že ma podporujú. A všetci mi palce, ďakujem. Čau. A zdraví, idem! Sunday, Sunday, go club, Shayo, Emily.